Ak si chcete aj vy doma pripraviť ikonickú chrumkavú pistáciovú dubajskú náplň do čokolády, sledujte, ako jednoducho si ju môžete pripraviť pomocou domácich kadajf vlasov. Na prípravu potrebujeme len múku, vodu, kukuričný škrob, olej a soľ. Všetky ingrediencie spolu zmiešame, precedíme cez sitko, zafóliujeme a uložíme do chladničky približne na 1 hodinu. Keď si cestičko oddychne, preniesieme ho do cukrárskeho vrecka. Na jeho konci odstrihneme pomocou nožníc naozaj malilinkú dierku, pomocou ktorej budeme cesto striekať na panvicu. Panvicu si rozohrejeme na sucho a pomocou vrecka vytvárame tenučké kadajf vlasy, ktoré sú hotové doslova v priebehu pár sekúnd. A určite všeobecne platí, že čím tenšie dierka sa nám podarí vytvoriť, tým budú tieto vlasy jemnejšie a chrumkavejšie. Prenesieme si ich na dosku, nakrájame, na panvici si roztopíme maslo a cestoviny na ňom sprúdka opečieme do zlatista. Následne ich na doske najemne nakrájame a potom už len zmiešame s pistáciovým krémom, ktorý má krásnu jemnú štruktúru, perfektnú chuť a úžasnú konzistenciu. A keď tento dubajský boom skončí, tento pistáciový vklad môžete smelo použiť ako chrumkavú zložku do tort, cheesecakeov či tarteletiek. K chrumkavému pistáciovému vkladu si poďme spolu pripraviť úžasne láhodnú čokoládovú penu, alebo teda odborne nazývanú aj šľahanú čokoládovú ganáš. Budeme potrebovať horúcu smotanu, do ktorej presypeme kúsky čokolády, prilejeme vychladnutú smotanu na šľahanie, premiešame alebo rozmixujeme tyčovým mixerom a dávame zachladiť. Táto zmes by sa mala chladiť v chladničke minimálne 4 až 6 hodín a mala by byť prikrytá fóliou. Čokoládovú zmes si prenesieme do šľahacej misy a na stredných otačkách vyšľaháme takúto úžasne nadýchanú čokoládovú penu. Prenesieme si ju do cukrárskeho vrecka, na jej vrstvenie použijeme ozdobnú špičku. Dubajská čokoláda na nás vyskakuje odšade, ale práve preto my sme sa rozhodli pre takýto luxusný pohárikový dezert, kde vrstvíme čokoládovú penu, chrumkavú pistáciovú zložku a ozvláštnime to trošku malinami. Môžete použiť samozrejme aj iné ovocie, výborne sa k tomu hodia aj jahody. Vrstvíme v takomto nejakom poradí alebo už podľa ľubovôle. Môžeme dozdobiť čerstvými malinami, sekanými pistáciami, horúcou čokoládou alebo liofilizovaným ovocím a naozaj vám tento recept veľmi odporúčam. Je dokonalý, lahodný a budete ho milovať. Takže dobrú chuť.